Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo ľudia tak radi sledujú násilie? Prečo televíznym novinám tak dobre funguje, že zobrazujú dopravné nehody? Prečo ľudia radi počúvajú podcasty o tom, ako bol niekto zabitý, rôzne také tie true crime detektívky? Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo toľko ľudí sleduje, ako sa mladí chalani tlčú do nemoty v klietkach? Takže pre neznalca to vyzerá, že jeden z nich čo skoro vypoje dušu. Má to hlboké opodstatnenie a dlho sa argumentovalo tým, že jednoducho takáto forma sledovaného násilia pomáha z ľudí násilne uvoľňovať. A ukázalo sa, že nie. Že keď niekto sleduje agresívne správanie, tak sa sám v priemere stáva agresívnejší. Možno, že pár jedincov je taký, že ich to uvoľní, ale vo všeobecnosti sa ľudia, ktorí sledujú nejaký typ obsahu, tomu obsahu začnú pripodobňovať. Prečo si teda toľko ľudí spôsobuje takéto veci? Sledujú hororové príbehy, sledujú príbehy o zabíjaní, sledujú, ako sa ľudia tlčú a podobne. A má to zaujímavé evolučné vysvetlenie, ktoré súvisí s tým, ako sa organizmy učia brániť proti predátorom. Predátora nepoznajú a rôzne napríklad typy rybičiek robia, že keď sú v bezpečí, schované niekde v korali a vidia, ako ide okolo nich veľká ryba, ktorá ich potenciálne môže ohrozovať, tak ju začnú očumovať. Lebo sa môžu dozvedieť, ako rýchlo dokážu nás zaútočiť, aké sú nejaké znaky, že sa blíži útok a podobne. Čiže máme podvedomé nutkanie sledovať nebezpečné situácie, lebo nám to dáva cenné informácie, aby sme vedeli, ako sa v tejto situácii zachovať, aj keď sa nedostaneme nebodaj my. Toto veľmi dobre fungovalo v živočíšnej ríši, kde naozaj typický spôsob, ako skonate, je, že vás niečo väčšie zožerie. V prípade ľudí to už samozrejme nehrozí. Že sledujeme tieto veci, dúfame, že sa nám nikdy nestanú a naozaj väčšine ľudí sa naozaj takýto koniec, ako vidia v rôznych hororových príbehoch a podobne, nestane. Aj tak niekde vzadu v hlave zostáva to nutkanie sledovať situácie, do ktorých dúfame, že sa nikdy nedostaneme, lebo máme to nutkanie sledovať, ako sa v nich zachovať, zbierať informácie vtedy, keď to je v pocite bezpečia, keď to môžeme sledovať nejako z obdialy. My sme sa k tomuto dostali v podcaste, ktorý sa nám trošku vymkol spod kontroly. Šli sme nahrávať o zábavnej knižke Dungeon Crawl Carl a dostali sme sa až do takýchto úvah o tom, že prečo nás vlastne priťahuje násilie. Potom sme tam mali rôzne etické odbočky, akože vzniklo z toho nakoniec, že mala to byť, že ľahká, lightová, zábavná epizóda a dostali sme sa do pomerne hlbokých tém. Takže kto chce, je to viacej rozobrané v novej epizóde Predátorského podcastu a keď nie, tak aspoň viete, prečo nás často priťahujú temné príbehy.